Aštari vytvára výtvarný svet, kde sa stretáva nespútaná abstrakcia s precíznosťou klasickej olejomalby. Jeho štýl, abstraktný realizmus, spája dva zdanlivo odlišné prístupy do jedného celku. Spodnú vrstvu obrazu tvorí liata akrylová farba, ktorá sa rozlieva ako prúd emócií. Z tejto abstraktnej hĺbky sa následne vynára realistická postava, detailne maľovaná, no nahá, zraniteľná, bez potreby odevu. Autor ju neodieva do látky, ale do obrazu samotného. V diele s názvom Symfónia vody a tela zachytáva Aštari okamih vnútorného oslobodenia. Telo postavy sa vynára z prúdu, či už ide o bolesť, spomienku alebo sen, a smeruje k svetlu. Tvár postavy je obrátená k nebu, plná ticha, radosti a nádeje. Farby prúdia ako voda, no súčasne aj ako neviditeľný pohyb emócií. V obraze je prítomný kontrast medzi vonkajším pokojom a vnútorným otrasom. Medzi zranením a silou znovuzrodenia. Je to intímna vizuálna poézia. A možno sa v nej nájde aj divák, tvoj okamih znovuzrodenia.